Dámy, počas PMS môžete pribrať až 5 kg, ale je to len voda. A nie je to tu. Vaše telo túto vodu zadržiava kvôli hormonálnym výkyvom, najmä estrogenu a progesterónu. A výsledok? Nafúknuté brucho, bolestivé prsia, výkyvy nálad a únava. A vy si možno myslíte, že to musíte len pretrpieť, ale nemusíte. Čo PMS zhoršuje? Sladkosti a fast food rozhodia cukor a náladu. Káva a alkohol telo odvodňujú a telo si začne vodu ukladať. Málo spánku a stres rozhasia celé hormonálne nastavenie. A čo vám môže naozaj pomôcť? Magnézium B6 proti krčom, podráždenosti, napätiu a pomáha vašim hormónom. Omega-3 znižuje zápaly a stabilizuje náladu. A vitamín D je zásadný pre hormonálnu rovnováhu. A samozrejme pohyb a kvalitný spánok, bez nich to nepôjde. Máte každý mesiac náročné PMS-ko? Alebo ste z tých šťastnejších, ktoré ho ani necítia? Dajte mi to vedieť do komentára a možno mi dajte tip, na čo som zabudol. A ďakujem vám, že ste tu.